No ako teraz to krypto ako ide ako. No ticho, už natáčam. Takže ahojte, vítam vás do nového videa. Dneska si ideme dať prvý kecací vlog. Dneska si dáme prvý kecací vlog v histórii s mojim biznis kamarátom, dobrým Ahojte. Jano Baget. Ahojte. Pozdrav divákov. Ahojte. No, Počkaj, musím si zakasať oblek. no dobre. Takže prvá vec, čo ja som sa ťa chcel spýtať, že ako ty sa vlastne dostal, jak ťa vlastne chytil ten biznis, čo bolo také prvé, taký zachytený bod, keď si povedal, že toto je to, čo chcem robiť, toto je No, biznis, je tá tak som- cesta. Tak ja som ako na Instagrame bol No, a mi vyhodil ako King Dubai a klasička, som si pozrel jeho profil, no, kúpil som si jeho najnovší kurz, potom aj knihu a už No, to no. išlo samé Ethereum, Bitcoin. jasne, chápem. Ty sa vlastne zameriavaš hlavne na ťažbu bitcoinov. Ako to tak funguje? Ako sa to robí v tom svete? No tak ťažím akože na plnú elektrínu, No, mám na to 5 priestorov. no. A to máš na to aj nejakých už ľudí, či to sám si ešte? Ako, aj áno, ale je to také všelijaké, no akože je to biznis. Tak je to biznis. Veľké peniaze, Očividne ako áno. áno. Môžeme vidieť na Instagrame, že tie čiastky, čo ty si môžeš dovoliť nejaké veci, tak tie čiastky už ozaj nie sú malé. Nie je to nejaká sumička. Je to tak, no je to čierne na bielom. Je to vidno čierne na bielom. Každý tvoj fanúšik si vie pozrieť, že Áno, áno. vie aj zistiť, a vlastne ty nielen ťažíš bitcoin, ale ty aj učíš mladých, ako Áno, ťažiť kurzy. A keď sa ťa tak môžem spýtať, ako taký kurz tvoj funguje? Ako? No tak ako človek odošle peniaze na moju bitcoinovú peňaženku. Pardon. Z tej bitcoinovej peňaženky, keď to uvidím, tak mu pošlem link na moju webovú stránku, kde mu pošlem aj jeho prihlasovacie meno a heslo a tam je postup, ako začať ťažiť aj robiť biznis. Áno, chápeme. Na takýto biznis treba veľký kapitál, aspoň ako taký premerný perežbojov kapitál by som povedal 5 000. Takže vlastne to nie je pre každého takéto dačo. To už musí, vlastne on už musí byť trochu zabehnutý v svete biznisu, aby také dačo si mohol Áno, dovoliť. nie je to pre každého, ale potom to robí astronomické čísla počas. Tak to mi je jasné. Takže hovoríte, že sa oplatí zainvestovať do krypto, hej? Áno. No, ďalej, čo som videl na vašom Instagrame, že vy vlastne neťažíte len internetovo, ale aj naozaj, že ťažíte v bani a tak. Krumpačom. Že to čo? Ako... Prečo? No ako ropa, tak ešte aj. No, No, čo viac som treba povedať. chápem sa. Videl som, Ako že vy ste... nebudem hovoriť až takto, hej pani, až takto na verejnosť. Lebo ja viem, že to bude sledovať x tisíc ľudí, Áno, ale ja to tak neprezradím. popularita je vysoká a dopyt ešte vyšší, jak sa No hovorí. je to tak, je to dopyt tých ľudí. No. Je to ako dopyt sa ako rastie, jak sa hovorí, roztrhlo sa v rece s kryptoťažičmi posledné roky, za čo ja som veľmi rád. Tiež ako, že sa to tu Áno, je v tomto tak, štáte, ako čierne na bielo. ako sa to v tomto štáte, v tejto skorumpovanej dobe dá, ani sa nedá. No, Tak. máme debilmi ako napríklad takým pánom Hviezdička. No, tak pán Hviezdička ako... no, ďalej čím sa vy prezentujete je, že ste prestali odvádzať dane.
Prečo ste to... No tak to sa na verejnosť nehovorí, pán. Toto vystrihnúte, hej. Dobre, tam bude strich, postprodukcia, Dobre, poprosím. dajte tam dajte tam nejakú hudbu. Dajte to, nejakú muzičku, poprosím. Dobre, Prepačte, že to taký môj tón hlasu trošku, áno. ale trošku mi, Chápem to, áno, teda. ako už to poslednú dobu mám Teraz chorobu, akurát idem z bane, no. no a to je hroza. Keď sa vás môžem spýtať, vy nerobíte iba krypto, ale taktiež robíte aj kurzy akože v škole, učíte? No. Na to ja mám vlastných ľudí. Aha. No, jak ste Takže- sa, no, v koľkých rokoch ste si vy tak všimli, že Slovensko by potrebovalo začať ťažiť Bitcoin? No tak v 10, keď som sedel s rodičmi pri telke, to už som hneď videl, že tu nás sú sami chudáci a chudobní ľudia, takže treba začať investovať a robiť si vlastný biznis a vlastné meno Áno. a Vy ste tak to už... akože posunúť akože k hraniciam napríklad takého finančne bohatého štátu ako je Dubaj. No. Áno, preto je môj najobľúbenejší napríklad aj moja najobľúbenejšia rozprávka a postavička napríklad aj King Dubai, preto že majú to spoločné mene. Áno, chápem. Aj môj, ako ja ho mám tiež veľmi rád. Veľký je Máte aj to... knihu? Mám, som veľkým No ja mám aj fanúšikom. podpis vytetovaný. tak to ja až ešte tam nie som. Ale skoro som už tam. Potom ešte ďalšia otázka, čo mám, je, že vy sa nevenujete iba krypto a učenie v škole a ťaženie ropy v bani, ale že sa... Fuj, to má aké hnusné zuby. No ešte sa... Ticho tam, to zlatáča. Ešte sa venujete taktiež americkému obchodu. Áno, aj americké akcie. Americké akcie, no. A tak, jak ste s týmto začali? Čo vás to napadlo, že... No tak videl som tie čísla a hneď som investoval. Vy ste taký muž, že hneď vidíte a idete do toho. Som naskočil na tú vlnu biznisu a... Uvideli ste takzvanú... No, čo je vašou prioritou v živote? Aké je vaše životné motto? Keď sa tak môžem spýtať. No, ako... Ja nemám ako nejaké životné moto, riadím sa sám sebou. A americkými akciami a cenou krypta. Áno. No tak no. Môžem sa spýtať, koľko teraz vlastne Bitcoinov? Nechcem presnú sumu, No, ako niečo okolo, iba akože ako tak vedľa. No, akože, len tak akože vedľa ešte, akože... No, Také, že čo ako... by sa mohli pýtať fanúšici v komentároch. No. No, chápem. Tak okolo, je to cez desatinné číslo, možno je to už aj polka z stovkového čísla, je to cez polku zo stovky, ale je to akože riadne veľa, akože ja to nechcem veľmi ako chváliť. Ako človek, jak vy sa mačím ako chvástať, tak to ako pochopil každý asi, že vo vašej pozícii to je ťažké sa nechváliť. Vy tam akože teraz nahadzujete peniaze, alebo čo tam tak ťukáte? Hrám prv, sorry, to bol môj asistent. Ja tu hrám free. Pohode. Ja tu hrám free, chápete? Každý. Hej, ticho, tu sa natáča. Každý si nás začať musí trochu zahrať, viete, nejaké hry. No skúsi. Kopítka. Ticho tam. Treba sa trošku. Ticho tu. Ticho. No, som to trochu uniesol, lebo mi tu môj asistent kričal, vykrikoval nejaké pokriky. Ja trošku odhodiť z kopítka. No, ja tu hrám Friu teraz, preto tu tak No ťukám. tak to sú tie menšie hračky. To každý ako, počul som, že... Každý tak začínal, no. No ako,
Ja celý deň makám, Skončilo. celý deň makám, teraz musel som si trochu... Áno, ale dúfam, že nehráte automaty. Nie, ja friu hram. No, ešte že. Zubárskú hru. Keď sa ma Dobre. pýtate, musím tu zabíjať baktérie, chápete, Dobre, jak to funguje? Toto je už koniec videa. No ešte nie, ešte mám pár otázok na vás, No, ešte lebo vy pár ste veľmi zaujímavý muž, jak to hovorí. akože, toto je aj tak môj, ako taký falošný profil, že aby si ma ľudia nedohľadali na internete, lebo viete, Ja chápem. závisť. No závisť a závistivé svine sú tu na internete. Napijem sa, trošku šampanského. No dobre, dajte si, každý si musí raz začať vychutnať kvalitný šampus, jak sa hovorí. Jaj. A ja som si dal. No, naraz. No, To sa nerobí, vlastne my sme biznismeni. no, jak sa Pardon. hovorí. Vy ešte sa tým ako presadzujete, že vy strašne máte radi reštaurácie. Aká je vaša obľúbená reštika? No tak ako, také ako, ja som keď tak ešte za mladí býval v Košiciach, to také mesto, neviem či poznáte. Neviem Akože presne, tak- niečo mi to hovorí, ale... No, je niečo z tých lacnejších sú príjmy a tak, a to sú také úplne ako pičeliny. Ale ako jedno, Teraz že iba či... chodím do Ameriky na jedlo, Ale ako mám je vlastne 6 jedlo. kuchárov Aha, a aha. tak. Chápem. Tým platím veľký. A aké je vaše obľúbené jedlo? Ako, no to je viete tak, že podľa nálady. No, vaše životné motto, futbal a rap, kundy a svek. Čo to znamená, ako v dlhodobom hľadisku? V dlhodobom hľadisku, že tak teraz ste ma akože, Zaskočil, ale ako... Real true otázka to je. no ako, toto motto je ako také moje tajné, že neviem, jak si na to prišli, ale no to ešte za mojich mladí. No. Ďalej... sme mohli počuť veľa vašich pesničiek, debutových singlov, jak sa hovorí. Áno, Napríklad- aj pustiť na streame, taká jedna z mojich, akože, Jedna, na ktorej som podielal prácu. tak akože je ich veľa. Musíme to vyhľadať. Môžete to ukázať na video, volá sa Mám nabito. No, to som počul, ale to bol hit. hymna, Ja teraz nemôžem ukázať, sorry, ja hram friu. Sorry. Ale to bolo priamo v Dubaji natáčané a tak. Tak to som videl, že to bolo. Takže teraz Akože, vlastním viete firmu diamondbrand.sk. jasné, chápem, videl som. Inak nejaké diamanty by sme nevedeli si zrešiť. No, tatko hovoril, čo hovoril, Čo? tak no. A nechcel by vaša značka sponzorovať náš kanál? No tak to by muselo byť ako, tu by ste ako museli byť spojení ako s biznisom a s tučnými peňaženkami a s... Tak to sme, tak to je jasné. aspoň. Tak prečo si myslíte, že ste tu, keď nie sme spojení s biznisom a s tučnými peňaženkami a s ťažením krypta? Tak potom podávam ruku a... Ale tak teraz nemôžeme si podať ruky, je koronavírus. Koronakríza, ak sa hovorí, viete, pada Ale market. viete, tu na Dubaji není koronakríza. No tak to mi je jasné. Keď to môžem spýtať, vy ste známi tým, že nosíte také značky známe ako Fila a Áno. ešte Aj Umbro ešte. aj Umbro. Vy ste vlastne ambasadorom. Ambasador Krivik značky. Krivik Lidl. No, čo? Toto som si nemyslel. No. No, ale ste známi tým aj, že vy ste proste radi si potrpíte, nie na kvalitku. Áno. Takže veľmi ste na to hakliví. Ako ste na to prišli? Že ste hakliví, že si potrpíte No. na kvalitku. Tak jeden deň som videl ako proste tí chudáci, čo teraz na mňa akože nadávajú. Snažia nosiť prestížne drahé oblečenie, ako je napríklad taký Adidas, alebo taký Nike. Trapas? Úplne ako trapasy. Trapasy, Úplný KK. trapasy ako KO, papasy. Hviezdička, no. A
No, Proste chcel som sa od nich odlišovať, tak som začal nosiť značky ako Umbro, Kappa, Pila, tak ako špičku značiek. chápem. No, dobre, dohrám level a môžeme ukončiť toto video. No ale ešte Ale nakoniec tam... ešte čo máte na srdci? Povedzte ešte, čo máte na No, srdci? divákom, Čo chcete odkázať aby ma divákom? nehejtovali, aby sa nebali zainvestovať. A dajte si shoutout, že váš TikTok, váš Instagram, Áno, všetko. no shoutout. Môj Instagram. Jak sa hovorí na Zavinač. Instagrame? Magrik. Dobre. No, TikTok. No, Harlie Damelio. áno. No to... Ale nesrandujem. A ešte... No tak no. No dobre, takže toto bude koniec. Vidíme sa u ďalšieho videa a No čave. tak to vám ďakujem. Čaves. Toto bol